K hokeju som sa dostal kvôli otcovi a kvôli staršiemu bratovi a bratrancom. A oni hrávali hokej už od malička a otec ma doviedol na štadión aj s mojou dvojičkou. Mám dvojičku, ale asi by ste vedeli, že ktorý som ja, lebo sa vôbec nepodobáme. A či nás to chytilo alebo nie, tak to sme uvideli až potom a mňa to chytilo, moju dvojičku nie a začal som hrať hokej a začal som hrať s bratom, začalo sa mi celkom dariť, tak som pri tom zostal. Prihrávka predsa len prešla, až pobežalový gól! 2-2. A dvojica Nitranov pred brankovom priestore, Kuku sa dostal, pobežal! Natiahol si Klosara na zadĺžek a predsa len pretlačil Pugаш do brány, je to gól! Ale napriek tomu znovu spomínal, že tá domáca bilancia Nitry nie je ideálna. Teraz ale Nitrania skórujú a odskakujú do vedenia 2-0. Pokračujúca nitrianská snaha. No a Tomáš pobežal, nadviazal na prácu Branislava Mezera. Hokej som začínal hrať v Puchove s mojím starším bratom alebo vo svojej kategórii a potom už som sa posúval v kategóriách a tam som začal hrať hokej a hral som tam do nejakých svojich 15 rokov. Potom som pôsobil v projekte do 18 rokov a keď som bol v projekte, prišla ponuka z Nitry a dali sme si to všetko dokopy s rodinou a uznali sme za vhodné, že Nitra bude pre mňa ten správny krok a potom som prestúpil do Nitry. Tak vtedy, keď som bol v projekte, už Šimon Nemec hrával v Extralige a mne sa zapáčil ten formát hrať mužský hokej a myslím si, že to môže byť, myslím si, že môže mať podobnú cestu ako má Šimon a verím v to, že sa mi to podarí, takže to ma asi tak najviac upokojilo. Vždycky som počúval o tej Nitre, že má najlepších fanúšikov v lige a priznám sa, keď som prišiel na prvý zápas hrať za mužov a bola tu taká atmosféra, že skoro opadol štadión, takže priznám sa, mal som trošku stres, ale už som sa na to navykol a veľmi si tu vážim fanúšikov, ako robia atmosféru celý čas, trénerov, akým dajú príležitosti a manažment. Keď som došiel sem do Nitry, tak z začiatku som bol trošku taký, že kde sa mám pohybovať, keďže bolo to niečo iné ako v tom projekte, keďže tam som bol tiež bez rodiny, ale starali sa tam o nás a tu som jakoby odchádzaný sám na seba a musím si sám variť alebo sám sa stravovať, takže bolo to také, ale myslím si, že som dobre navykol. Boli sme tu viacerí mladí, takže som sa snažil komunikovať s mladými veľa, ale snažil som sa nájsť cestu aj k tým starším hráčom. Samozrejme, bolo to možno trošku ťažšie pre mňa, ale myslím si, že som si našiel dobrú cestu a veľakrát veľmi som sa zblížil s Kubom Láckom a so Sebom Čederlem a tí mi pomáhali veľmi veľa a potom už, keď už som tu bol dlhšie, tak som začal komunikovať viacej už aj so samom Bučekom, aj s ostatnými hráčmi, ktorí mi pomáhali na ľade aj mimo ľadu. Tak najväčšou výzvou pre mňa bolo nabrať trošku sebavedomie na začiatku aj v tých tréningoch, keďže predsa len sú to úplne iné tréningy ako v juniorskom tíme a už sa tu ide na 150%, nič sa tu nedaruje a sú tu aj rozdielne tréningy, takže na to som si musel navyknúť a nabrať sebavedomie a potom to už, povedal by som, že už by to išlo samo. Môj najlepší moment v Nitre je asi druhý zápas minulú sezónu, keď sa mi podarilo streliť gól proti Novým Zámkom, svoj prvý v Extralige. Stihol som to v 16 rokoch a 364 dní, takže jeden deň pred narodeninami a veľmi ma to tešilo. A asi tento moment by som tak vypichol a samozrejme som veľmi rád, že sa nám podarilo moju prvú sezónu vyhrať titul v Nitre, ale bohužiaľ som tu nemohol byť a bol som odcestovaný na majstrovstvách sveta do 18 rokov. Takže na druhej strane ma to mrzí, ale na druhej strane som aj rád, že som mohol hrať na majstrovstvách sveta. Samozrejme, žijem si aj svoj život, mám svoje povinnosti a keď sa dá, tak sa snažím niekedy vypnúť od hokeja, ale ja nie som ten typ, ktorý by chodil v piatok večer po žúrkach a keď mám voľno, tak by som sa tlačil na tie žúrky, takže radšej si doma láhnem do postela, pozriem si nejaký dobrý film, dám si nejaké dobré jedlo, ako by som mal ísť na takú nejakú žúrku, ale samozrejme mám aj nejaký svoj život a
keď mám voľno medzi hokejom a školou, takže sa snažím regenerovať alebo si zahrám Xbox alebo niečo také. Najsilnejší moment v minulej sezóne bol pre mňa asi ten, ako som povedal, ten prvý strelený gól, ale veľmi silný moment bol pre mňa, keď som opúšťal tým po sérii s Michalovcami v play-off. V dobrom priestore. Lacka, nachádza Černá! Nič nerozhoduje z toho postupného finále. Angola sa doplnilo cez 4-3 po predĺžení. Keďže som vedel, že pokračujeme do finále a ja som už vedel, že cestujem na majstrovstvá sveta, takže to bolo celkom také pre mňa, povedal by som, že smutné, bol som trošku smutný, že nemôžem tu tráviť čas s chalanmi a ešte sa aj o tom s nimi tak bavil, že držím palce, budem ich sledovať a potom ešte dajme tomu, že tretí silný moment bol pre mňa, keď som bol vo Fínsku a na izbe a videl som, jak chalani Miloš Bubela, teda konkrétne dal víťazný gól, ten štvrtý zápas a skočili všetci na ľad a mal som zimomriavky po čele, takže to bol pre mňa tiež jeden z tých silných momentov. Tak nemohol som to moc oslaviť, pretože na druhý deň sme hrali s Amerikou, myslím, ale bol som dlho do noci hore, keďže tam bol ešte aj hodinu posun, ale povedal som si, že že je to môj tím a proste musím si zavolať s tými chalami, takže som si s niektorými aj zavolal. Sice to bolo trošku také, veľmi veľa to sekalo, keďže tu bolo 1 milión ľudí asi a rušili sa tu signály, takže tak užil som si to s nimi. Študujem na 8-ročnom gymnázium v Puchove a ako som spomínal, tak mám dvojičku, ktorá chodí so mnou do istej triedy a veľmi mi pomáha v tejto škole, takže veľmi veľa komunikuje s učiteľmi, že čo mám robiť, čo odo mňa potrebujú, alebo keď už niečo nestíham, tak samozrejme mi pomôže to spraviť, alebo tiež keď som doma napríklad a nestíham prísť do školy, tak on mi pomáha, robím nejakú školu a on to potom donesie do tej školy, keďže ja to nestíham doniesť do školy. Tak nad vysokou školou som ešte nerozmýšľal, ale keď sa pozriem tuto v kabíne a chlapci, že napríklad Kubolácka je vyštudovaný univerzitou, ale tiež si robí nejakú vysokú školu, Martin Vitaloš tiež si robí vysokú školu a vidím, že sa to dá stíhať aj s tým hokejom a myslí aj na tie zadné vrátka, takže ešte som nad tým tak nerozmýšľal, keďže som ešte len treťak, ale možno sa nad tým zamyslím a keď tak sa ich aj niečo opýtam. Jeden z mojich najťažších momentov v živote bol asi moje zranenie, ktoré som mal v chrbtici a stalo sa tak, myslím si, že pred 2 rokmi, keď som išiel potom na majstrovstvá sveta do 18 rokov s ročníkom 2005. Stalo sa mi to chvíľku pred tým turnajom a nevedel som, že či to stihnem, strašne som tam chcel ísť. A aj sme urýchlili liečbu trošku, že sme to tak ponaháňali, našťastie to vyšlo a našťastie som rád, že som sa dostal potom aj na majstrovstvá sveta do 18 rokov s ročníkom 2005 a toto by som asi označil za môj najťažší moment do terajšej kariére. Našiel som si priateľku cez leto a musím povedať, že mi celkom vyhovuje, keďže ma akceptuje, že mám takúto situáciu, ako mám s hokejom a že hokej je na prvom mieste a tak, takže si ju za to veľmi vážim a je to ešte celkom čerstvé, by som povedal, ale tak začiatky sú vždycky také pekné, takže uvidíme, ako to pôjde ďalej. Minulú sezónu som ešte nosil košík a chlapci si bolo to aj také, že máš košík, takže si určite mladý a zastávame si ťa tak. Ale tým nechcem povedať, že tento rok to nefunguje tak, lebo chlapci vedia, že som keby stále mladý, mám ešte len 18 rokov a zastávajú si ma, by som povedal, takisto ako minulý rok. A ak by som to mohol tak rozviť, tak by som povedal, že rozdiel medzi košíkom a plexi, keďže už to viem ako tak porovnať.
s tým plexi mám trošku lepšie periférne videnie, samozrejme, a je to aj nebezpečnejšie ako ten košík. Poviem takú príhodu, že sa mi stalo prvý zápas, sme hrali proti Trenčínu túto sezónu a hneď som naskočil s plexisklom, keďže ešte pri príprave som mal 17 rokov a nemohol som hrať z plexi a naskočil som z plexi a v obranom pásme som prehral buly a vystrelil obranca puk a nešťastie ma to trafilo do krku, našťastie do krku, že keby to bolo možno trošku vyššie, tak by to možno bolo horšie, ale stalo sa tak, ako sa stalo, takže hneď prvý zápas som bol skoro poznačený tým. Bol som aj tak, ale mohol som byť viac a to je asi taká príhoda s tým plexi, ale myslím si, že keď si na to navyknem, alebo ostatní hráči, keď si navyknú na to plexisklo, tak je to samozrejme je to nebezpečnejšie, ale je to výhoda, keďže sa ti aj lepšie dýcha a máš aj lepšie periférne videnie. Necítil som minulý rok zo začiatku nejaký tlak na seba, ani že by chalani mi dalovali, že mali nejaký stres, že by mi dali prihrávku a báli sa, že čo s tým pukom spravím. Chalani mi dôverovali, takisto aj tréner. Dostal som značný ice time, takže myslím si, že tam nebol problém, že by mi chalani nedôverovali a cítil som rozdiel hlavne medzi tým, že aký je medzi nami vek, keďže predsa len Braňo Mezej by mi mohol byť samozrejme aj otcom, takže je tam cítiť nejaký ten rozdiel, že je to kus chlapa a ja som ešte, dajme tomu, že som ešte to dieťa, ktoré je medzi nimi a medzi tým vekom som cítil rozdiel samozrejme v sile, že tí chlapi boli silnejší oproti mne a aj teraz sú samozrejme, ale už som si na to viacej navykol a hlavne preto aj teraz, čo máme v týme košikárov, tak hlavne sa snažíme tých starších chlapov oklamať šikovnosťou, lebo vieme predsa len ťažko sa s nimi pretláča, keď niekto má 100 kg a niekto 75, takže je to také, ale myslím si, že sme na to dobre pripravení. Keď mám nejakú roztržku, tak sa pustím do toho, už nemám plexi, takže či už nemám košík, tak už mi nemusia vraveť, že kde máš košík, že ty koho vyskakuješ, už mám plexi, takže sme si akoby viacej sebe rovní. Možno niektorí hráči aj nevedia, že som mladý, takže je to také, že už si možno aj viacej dovolím, ale zase na druhej strane viem a teší ma to, že keď si dovolím, tak mám tam ďalších 4 chlapov, ktorí si ma vedia zastať a urobia to, takže som taký podrývač, by som povedal, áno. Ďakujeme fanúšikom za podporu v doterajšej sezóne a veríme, že budete nás podporovať takto aj naďalej.